Tak tu máme Juicer G21 Gracioso. Krabica. A to už sú časti. Jedna časť, do ktorej vkladáte ovocie, zeleninu. S týmto vtláčate dovnútra. Do tohto vám tečie šťava. Tu je stojan, ktorý používate po umytí prístroja. Tu sa nachádza samotný prístroj. Start, stop. Zapínate, vypínate. Tu je spätný chod. Klasická 220V zásuvka. Tak sem tu máte symbol za odomknuté, zamknuté, hej. Toto je gombík na odomknutie. Takže si to môžeme zložiť. Skladáme to tak, že celý tento trup vložíme šikmo, to znamená odomknuté, a potom otočíme. Čo znamená, že už je to v zamknutom systéme. Toto sa takisto, táto násadka dáva. Tadiaľ vám vypadávajú už časti, ktoré nepotrebujete. Nasadíte, otočíte, zamknuté. Ďalšia nádobka na odpad. Tu dáte sem, kde patrí. Nádobka na šťavu. Sem, kde patrí. A ešte tu máte takú páčku. Zavrete šťavu, otvoríte. Takže môžete počkať, zakiaľ sa vám nahromadí a potom ju pustíte, hej. Tu vám nateče 600 ml, 6 deci. To stačí zatiaľ pre dvoch. Na raňajky. Na to vložíte sem. Máte tu ešte kefku na čistenie. Znútra predpokladám, o to, čo nebudete vedieť dosiahnuť prstami. Nemôžete dávať do myčky, ktorá presiahne 60 stupňovú teplotu. Do 60 stupňov môžete, ale nad už nie. A toto je ten stojan, ktorý som ukazoval. Tam si zavesíte, uložíte všetky umyté časti. A to je celý manuál, ktorý sa odporúča prečítať si. Dovidenia a veľa zdravia s Juicerom G21 Gracioso.